Rádio Slovensko, host Andrej Poláčkovej. Na konte má toho naozaj veľa a aktuálne pre RTVS pripravuje talk show Boris a Brambor s Marianom Gáboríkom a Borisom Balábikom. Do zákulisia teraz zájdeme s Danom Danglom. Keď povieme, že pripravujete túto reláciu, to znamená od A do Z, takmer čo všetko robíte vy? Tento typ relácie mal trošku iný vývoj, jak štandardne, lebo oni chalani mali podcast, na ktorom vlastne začali oni dvaja, lebo asi sa nudili, alebo ich to jednoducho bavilo. Vymysleli si podcast Boris a Brambor a vlastne malo to taký úspech, že Martin Frimer, ktorý stál pri zrode toho podcastu, tak prišiel s myšlenkou, že či by sme to neurobili ako televíznu reláciu a tá myšlenka sa ujala. Robiť podcast je celkom iná ako robiť televíznu talk show. Museli ste niečo prispôsobiť? Ako ste chalanom dostali do tej pozície, aby boli takí tí istí Boris a Brambor ako v podcaste? Veľmi dobrá otázka, lebo to je tá najťažšia úloha tohto projektu, ako keby, lebo oni ten podcast majú, ja neviem, hodinový alebo koľko a kecajú si od buka do buka, idú smerom sever, západ, juh, pod zemou, nad zemou, to je jedno, je mi to úplne jedno a späť. Kdežto tá televízna relácia musí mať svoje jasné kontúry a pravidlá. Čiže tie ale zase zároveň pri nich treba nechať dostatočnú dávku slobody na to, aby to bolo živé a aby to bolo pozerateľné. Mne sa veľmi páči vaše priezvisko. A vy ste nejako stopovali, že kde je jeho pôvod? Snažili sme sa nejako vysondovať, že odkiaľ to pochádza. Je to nejaká anglosaské niekde, to z Británie vraj pochádza a je nejaký generál v Rakúsko-Uhorsku, ktorý bol Dango. Nech sa prosím, páči. Pekne. To je na nás tak do pozoru dnes. To, že až. A už sa stalo, už ste začali. Áno, no a vlastne odtiaľ nejako pochádza to meno, lebo je to dosť také atypické, také neslovanské meno. Rádio Slovensko, host Andrej Poláčkovej.